Ciao, som Rezri, vítam vás videa, kde som vám chcel povedať jednu vec, že toto ma akože dosť nahnevalo, a že veľmi, a že ma proste niekto okopíroval, toto nie je moje, ale niekto ma proste okopíroval a proste dá úplne také isté meno, sakra. Úplne také isté meno a má videá. A toto nemohlo byť a ešte mi napísal do komentárov veci a toto nedáva proste zmysel, akože ja nemôžem čo povedať proste. Ja to nemôžem povedať čo, lebo to nejde. Proste toto nejde. Iba som to chcel oznámiť. Združte mu odber, ktorý ho máte, no toto nedáva zmysel. Akože pred hodinou to okopírovali ma a kto ste mu dali odber, zrušte mu hneď ten odber, lebo niekto ma akože okopíroval. Vy si môžete myslieť, že to je proste nejaký, že som to ja na druhom kanále. Nie, nie som to ja. Tak som proste povedal, že natočím video a proste nemá toto zmysel, že ma niekto proste okopíroval a som dosť nahnevaný kvôli tomuto. A iba som vám povedal, že jedno moje video má akože veľmi veľa zhliadnutí. Má, že strašidelne veľa zhliadnutí. Je strašidelne. A som moc šťastný, že ste mi to dali, ste zhliadnutia. Už mám 50 zhliadnutí na tom videu. Šupnite tam like a pozrite si ho. Prepačte, neviem, tam trošku tá kvalita je trošku blbá. Nemal som ešte vtedy OBS. Vtedy sa mi nechcelo moc natočiť OBS. Takže sorry. A toto video uzatváram. Tak, čau.